pľúcami prehnať čerstvý vzduch, poriadne rozpumpovať srdce. A stačia k tomu dve paličky. Aj takto sa dá v skratke opísať Nordic Walking. Je to najrychlejšie sa rozvíjajúca ozdravná športová aktivita na svete. Zapájam vyše 650 svalov tela. Vyše 90% svalov tela. Dobre sa pri tom človek zahraje, zašportuje si. Hovorí Lucia, ktorá so severskou chôdzou začína. Jej prvé dojmy. Náročne, nečakala som, že vám budú bolieť tricepsové svaly. Vyzerá to jednoducho, no rozhodujú detaily. Už len základný postoj, stať správne, je veľmi náročný pre dnešných ľudí. Ja nič nerobím s lakťami, čiže ten pohyb ide z ramena. Keď je to také zdravé, tak prečo Nordic Walking neskúsiť? Paličky si dáme za seba, na zem a idem kráčať. Nevšímam si ruky. Ruky sa mi perfektne, ruky sa mi same rozhýbu do správneho taktu. A keď mi čukne predná peta do zeme, vtedy zasadím tú paličku do zeme. Peta, peta, peta. Ťažké zosúvanie. Ono to vyzerá, áno, veľa ľudí povie, že čo s palicami chodí. Vyčistiť si myseľ, schudnúť alebo rehabilitovať po ťažkých diagnózach, to sú ďalšie benefity. Joj, prerody sme zažili všelijaké, príde pán Obarlách a odjed s Nordic Walkingovými palicami. Tak teda, pochodom vchod. Zo Štrbského plesa Marek Vnenčák, televízia Markíza.